No, tak tu je to srdce riadiace centrum. Tu máme napätie prúd činno-solárnych panelov. Tuto je stav akumulátorov. Tu sú jednotlivé regulátory. To je pre jeden okruh, pre druhý okruh. Všetko je vyvedené na svorkovnice. Pokračuje a tu sú už výstupy do... Tu je taký malý rozvádzačik. Tam sú vstupy do solárnych panelov a výstupy z regulátora. A tu sú vlastne akumulátory, hej. Jeden okruh. Sú tu dva akumulátory paralelne, 36 Ah. Tu je 24 Ah z druhého okruhu. A tretí okruh slúži čiste na nabíjanie svietidiel, ktoré sú s vlastným akumulátorom. Tuto je ešte dodatočná rezervná nabíjačka, ktorá dobíja akumulátory v prípade, že beží centrála.